Pekne. Musíš to dělat, musíš to odkopnout, to musíš spreč. Nemůžeme ho tu. Opravej, dopravej. Ještě Miško. Výborně, toto je ono. Pekná hopka, výborná. Pekná akcia. Komu? Dávid musí blíže k němu, Dávid. No zakonči, Miško! Dobre, nevadí. Ale... Čo ste tu práve sa postavili? Hráčov, už aj ten útočník dal sice jeden gól, ale už dal tri. Už to bolo oveľa lepšie. Fakt, aj Paťa pochválim a každý obran, čo ste tam boli, Ďuriho, Alexa, Olivera, Miška, perfektne ste ich brali, samozrejme aj útočníci. Výborná hra. Teraz ale pozor, máme na väčšie brali. Ťažká lopta, Alex! Julko, pozor na hráča. Pýtaj, Alex, ty bude na lopku záhrame už Jupenovi. Dobre, idú. Poď, Ondrej, poď, Ondrej, ty. Poď. Proste ani na Adama. To je ona, poď. Poď Adam. Vynikajúco. Raj, lopta bola. Raj, Adam na jedničku. Ale dôraz, dôraz, kalani, dôraz. Poď. Takto, dôraz. Máme. Ono, poď. To je ona. Ďuri. Daj mu už, druhá strana. Ondrej, zaberaj, Ondrej, ty musíš prerušiť. Dobre, dobre, dobre. Nepozerajte na ňo, nemôže ísť na toľko. Dôraz. Hraj, hraj, hraj. Samu je tam. Pome, Alex, poď tvojí, Alex, poď. Ondrej, to isté, kopni do tej lopty. A vrátiť sa, vrátiť sa. Ešte Miško, výborne. Pekne, Miško. Výborne. Čiže Anna Kušen tam, kde je motivý. Zakončí. Pekne, pekne, Sávko. Poď Anna, poď Anna, makaj, makaj, teraz Anna, teraz, poď, pokračuj, pokračuj. Výborná. A poď teraz, teraz, Alex, teraz. Poď sa to pred prázu, brát. Alex, makaj tam, makaj, Alex, nehaj. Do čiary, už to dávaj, Alex!
Alex, vy tu prvé, práce dole. Pojď, brankáro. Prvej! Pojď, náš! Pojď, náš! Pojď, náš! Pojď, náš! Pojď, náš! Pojď, náš! Daj už čiaru, daj už čiaru! Neotočí sa ti, Mišo. Oliver! Výborný až. A hore lopta. Posúvaj loptu. Jakub, posúvaj ju. Výborná lopta. A posúvaj sa. Áno, ešte se mi ide. Daj na druhú. Výborná, Áďo. Juro, povieť. Ho, nechom on. Poď, Kubo. Daj mu už! Ale pomeň! To je ona. Poď ešte. Poď, Sanko. Daj mu! A do zemu! Dobre! A zrozumovať nám! Druhá strana, Jakub! Pekne! Dobre, dobre, Alonko, dobre. Marek! Pusti si to! Ako sa s tým vrácaš zase? Marek, Marek, poď oproti, Marek! Super se! Drž priasku! Oli, Oli, ty! Ful, uhraj, uhraj, zastav! Poď, Peťo, poď, Peťo! Ešte, Peťo, nepadá, nevadí! Postav! Ešte špádne, Peťo! Zatko, zaber! Nevadí, hlava hore, zober loptu, nevadí! Ja som mal strelu, ja som mal strelu! Dime, neotlačaj! Ako sa už sa utáča. Posúvaj na Adama, posúvaj na Adama. Kľudne si Lubino zakrič. Výborne, Samko. Zaber! A strela! Dobre, dobre, Adam, pekne. Adam, Adam, pred bránu! Ráčo si ber. Martin! Neskoro to je! Martin, skôr! Nevadí, ale skôr musíš! Poď, Peťo! Dobrá, Peter! Poď pred bránu, Paťo! Poď pred bránu! Peťo! Odnárov! Peťo!
utíkaj! Pojď práce, druhá! Druhá! Dobré, rok. Byla na dvoj. Tak, ting, zo strany. A ináč, chalani, keď pôjdete do šatne, tam na považ... Už sa fotíme? Ešte oficiálne. To je pre mňa prvý. Jurko, Jurko, nechaj Šimona. Nechaj Šimona. Ja, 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 ja